Tam byl ještě jeden v lobby, co ti jebe? Skurvený pičus, ide rampu. Pěkně. Rampy. Rampa. Ja som ho ani netrafil, ty kokot! Tak 16. Normálne mi je zle. Normálne som bol tak v strese, že prehrám, že normálne som ani ho netrafil, ty kokot. Čo ti jebe? Normálne, nie, to nevyšlo o náboj, tam išlo o to, že normálne si ho chcel asi vystresovať alebo niečo, vieš? Že si mu pod nohy strieľal. Ty mu strieľal pod... Kurva, toto nie je sranda už ani. Ach, bože. 441, ty kokot, vonku je. V šachte s brokovnicou. V šachte s brokovnicou! Rýchlo ho zajebať, rýchlo! Ja mám 7 fragov, ty kokot. Proti skurviakom hviezdičkovým. K2 Ačko. Boh. To vážne sa toto stalo? Toto sa vážne stalo? Že som nám C-trl držal, strihal som toho a trafil som ho aj 3-krát z 20 nábojov, ty kokot. 73 som mu dal, ty kokot, čiže za kurvu. Že normálne si k tým zapadol, si lásko na ťa zajebem. Karlovský! Dobre, prijebaný kokot. Jak mohli kurva toto spraviť? Povedz mi. Povedzte mi, jak sa dostali na bečku a jak to tam plentli vôbec. To by som chcel rád vedieť. Ty kokos kurvený, jak si prešli, ty schúrený kalovský vyjebaný pičus. Dobre. Dvaja tam normálne, jak keby dvaja buzeranti si tam honia cicinu. Na takom mieste ja, keby som buzerant, tak by som si nejakým chalanom hen tam honil kokot. Presne jak oni. Presne jak oni. Ja by som tak chcel najebať do niečo, ty vole, rozmýšľam, čo by som nerozjebal, ty kokot. Chápeš? Ja tu nič nemám také, čo by som mohol priebať, aby to ma nemrzelo zajtra, ty kokot. Ja si takú... Ja neviem, či mám rozjebať telefón a objednať si nový hneď, alebo čo. To mi možno ale pomohlo, vieš? Alebo Ferrero Rocher, one, budem trucovať, budem žrať Ferrero Rocher. Dosť dobre, chlapci. Proste prehrali sme proti... bláznom zas.